Takže dobrý deň prajem všetkým účastníkom tohto webinára. Dobre, myslím si, že môžeme potroške začať. V prvom rade sa vám predstavím, moje meno je Norbert Kustra, som vedúci vývoja. Dneska vás prevediem nastaveniami a použitím prepojenia nášho systému EcoSan s rôznymi e-shopmi. Takže bude to téma, ktorá je aktuálna a moderná a dúfam, že si z tohto webinára odnesiete nejaké zaujímavé informácie a inšpirácie pre vaše podnikanie a použitie nášho EcoSanu. A pre rýchlosť prenosu by som teraz vypol kameru a pôjdeme len so zvukom, čo sa týka mojej osoby a spustím ale naopak zdieľanie. Takže tak, myslím si, že by sme to mali mať fajn. Vidíme, predpokladám, dúfam, že všetci vidíme úvodný slajd. To som nechcel kliknúť. Tak. Takže, naša aplikácia EcoSan, ktorú predpokladám všetci používate, podporuje niekoľko rôznych e-shopov, ale aj spôsobov pripojenia na tieto e-shopy. Jedna oblasť alebo jeden spôsob pripojenia e-shopov k EcoSanu je vlastne cez XML súbory. Je to starší spôsob a dnes už je postupne nahrádzaný priamym prepojením cez API. Tento starší spôsob vlastne odosiela XML súbory, čo sú súbory, ktoré vlastne sú normálne súbory na disku. Vygeneruje z EcoSanu príslušný XML súbor napríklad pre zoznam skladových kariet, ktoré majú byť evidované na e-shope alebo zmenu cien a podobne. A tieto súbory sa musia preniesť na nejaké úložisko, kde si ich vie e-shop prečítať a naimportovať. Naopak zase z e-shopu, pokiaľ vznikne objednávka na e-shope, tak pokiaľ vznikne na e-shope objednávka, tak vlastne sa znova vygeneruje XML súbor, ktorý sa musí nejakým spôsobom preniesť na disk, z ktorého to EcoSan potom načíta a spracuje do formy objednávky v systéme, čiže naimportuje. Ako už z tohto popisu možno cítite, tak to nie je úplne najelegantnejšie a najšikovnejšie riešenie, pretože sa prenášajú súbory. Tie súbory sa musia teda preniesť z EcoSanu na e-shop a potom zase z e-shopu na EcoSan, do EcoSanu a práca so súbormi vždy naráža alebo môže narážať na to, že neprejde nejaký prenos, daný súbor vlastne sa ocitne na nejakom inom mieste po prenose, lebo keď sa niečo robí manuálne, tak sa to môže stať, keď sa to robí automaticky, je to lepšie, ale pre tú automatiku je potrebné potom používať plánovač úloh a zase plánovač úloh tiež môže naraziť na nejaký problém, tam to súvisí zase s prihláseniami používateľov do Windowsu a s oprávneniami. Takže je to taký, by som povedal, už zastaralý spôsob komunikácie, ale pre niektoré e-shopy je dôležitý, používame ho a potrebujeme ho. Sú to v prvom rade e-shopy podporované vo Visual Webs Pro verzii EcoSan, čiže vo Winoasise. Vo Winoasise sme mali napojenie na e-shop cez XML súbory a toto podporuje aj nový EcoSan kvôli spätnej kompatibilite. Ďalší dôležitý e-shop, ktorý spravujeme aktuálne cez XML je ShopTed. ShopTed je veľmi známy e-shop a využívaný je viacerými našimi zákazníkmi, pretože je to naozaj jeden z tých univerzálnych e-shopov, ktorý vlastne zákazníkom prináša celý rad vylepšení a je pripojený cez XML aktuálne hlavne preto, lebo v tej základnej verzii
ShopTet nepodporuje prepojenie cez API, priame prepojenie. Súvisí to vlastne s nejakou licenciou a verziou, ktorú si zákazníci v tom ShopTete zakupujú a väčšina z zákazníkov používa nejakú základnú verziu ShopTetu, pretože má postačujúcu funkcionalitu a je tam priateľná cena. Verzia z API už stojí, myslím, cez 400 € mesačne, čo je nejakých 5000 € ročne, čo je už naozaj určené pre nejakých väčších zákazníkov a väčšie firmy, ktoré proste na tento e-shop dokážu vyčleniť takéto prostriedky. Ďalší z tých e-shopov XML-ových je napríklad TechDoc, čo je špecializovaný e-shop pre autodiery. A sú tam aj ďalšie, ktoré sú ešte viac špecializované, takže vieme urobiť aj na mieru veci. Ja potom ukážem, ako sa tieto e-shopy prepájajú cez to XML, trošku aj prakticky, aby ste mali predstavu, že čo je tam potrebné urobiť. A ukážeme si vlastne aj API a samotnú prácu potom s dokladmi a vlastne celú tú komunikáciu si popíšeme bližšie. Ďalšie podporované e-shopy sú vlastne cez API rozhranie. API rozhranie je, trošku vysvetlím princíp a porovnám to s tým súborovým. Je to asi tak, ako keď si zoberieme, že súbor je niečo, keď posielame balík, tak dáme do balíka nejaké veci a pošleme to niekam, pošta to prepraví a k adresátovi sa to dostane, on to rozbalí a použije. Alebo mail, ktorý vlastne odíde a ten mail vlastne my ho odošleme a už potom nevieme, čo sa s tým ďalej bude diať. Zatiaľ, čo API je niečo ako telefonát, kedy komunikujeme s druhou stranou a informácie si vymieňame priamo a reagujeme na seba navzájom. To znamená, že keď ja poviem protistrane nejakú informáciu, tak ona môže položiť nejakú doplňujúcu otázku alebo povie nerozumiem tomu, povedz mi to ešte raz. A presne tak sa správa aj API. To znamená, že API je systém, kedy e-shop si číta priamo cez to API, naše API, si číta priamo údaje z Ecosanu, napríklad zoznam kariet, ktoré sú určené pre daný e-shop, alebo aktualizácie stavov objednávok alebo organizácie v prípade B2B e-shopov. Takže to je vlastne vec, ktorá veľmi zjednodušuje komunikáciu a tento princíp je dneska úplne, by som povedal, základný a nahrádza v obrovskej miere tú komunikáciu cez vlastne súbory. Podporované, samozrejme, ešte keď poviem k API, tak takisto e-shop, čo je najdôležitejšia vec, zase keď vytvorí zákazník objednávku na e-shope, tak e-shop ju okamžite zapíše cez API do Ecosanu a ona sa objaví bez nejakých ďalších oneskorení v zozname objednávok. Podporované e-shopy cez API sú viaceré, sú to od rôznych firiem. Naša partnerská firma je NetBees Solutions s produktom NetBees, to je e-shop, ktorý spolupracuje cez API. Je to dlhoročný partner, má veľké skúsenosti s prepojením na Ecosan a takisto s tvorbou e-shopov, takže vie poskytnúť komplexné riešenie. Možno niektorí poznáte tie známe e-shopové riešenia, ako napríklad PrestaShop alebo WooCommerce. Tieto e-shopy vlastne prepájajú potom cez API naši partneri, ako je napríklad firma SIN, kde si ukážeme aj ukážku prepojenia na PrestaShop, na vzorový alebo taký nejaký demonstračný e-shop. A ukážeme si tú komunikáciu cez API. Pre WooCommerce, ktorý upravuje napríklad firma Seduko, ale aj iné firmy, Neonus, Trebárs alebo ďalší, tak k tomu existuje konektor na Ecosan. Je to plugin, ktorý napísal pán Tulis.
Takže to sú vlastne produkty, ktoré umožňujú komunikáciu Ecosanu cez API z WooCommerce. Ďalšie sú e-shopy už, ktoré robia naši partneri, ktorí prepájali našich zákazníkov ako Webby Group, Run Group, potom ShopTech, Buxus, Virtiu. To sú všetko spoločnosti a ich e-shopy, ktoré sú robené viac menej potom. Takisto aj NetBiz je z tejto kategórie viac menej, že majú nejaké pripravené riešenia, ale potom sa to vlastne upravuje na mieru zákazníkovi a ten e-shop je teda prispôsobený všetkým požiadavkám, ktoré daný zákazník má. Samozrejme, a takisto PrestaShop a WooCommerce majú značnú mieru tých úprav, ale to sú produkty, ktoré sú ako keby hotové a tieto spoločnosti vlastne prostredníctvom svojich pluginov a API tak vytvárajú potom tú kombináciu toho komerčného alebo teda otvoreného riešenia s tými zákazníckymi požiadavkami. Jeden zo zaujímavých nástrojov na správu e-commerce a marketplaceov je Base. Je to, dá sa povedať, nejaký agregátor alebo nejaký spojovací článok medzi informačnými systémami, e-commerce aplikáciami, marketplaceami, prepravcami a celé sa to snaží integrovať, čiže je to vlastne integrátor a podporuje viac ako 300 e-shopov alebo marketplaceov v tomto prípade, lebo to nie sú všeobecné e-shopy ako NetBiz, ale sú to konkrétne e-shopy ako Allegro, Alza, Amazon, eBay a ďalšie, kde my sme robili prepojenie a to pre konkrétnych zákazníkov a postupne ho rozširujeme na univerzálny konektor na tento nástroj. Má to obrovské možnosti, ale je potrebné tam tiež robiť nejakú zákaznícku doúpravu pre každého zákazníka, aby to vlastne slúžilo tým požiadavkám a účelom, ktoré potrebujú. Takže z nášho pohľadu je teda celý rád riešení e-shopových dispozícií. Keď to poviem ešte teraz ako z opačnej strany, že prečo by sme mali vlastne vôbec rozmýšľať o e-shope, tak tam asi každý už tú odpoveď pozná. Dnes sa vlastne kamenné predajne veľmi rýchlo vytrácajú, ale doplňajú o virtuálne predajne, ktoré vlastne predstavujú tie e-shopy. Ich možnosti a dosah na zákazníkov sú čoraz väčšie a takisto spotrebitelia, tí nakupujúci, čiže bežní ľudia, ale aj firmy, sa čoraz viacej obracajú samozrejme na internet a nakupujú cez internet. K týmto e-shopom by som povedal, že sú dva druhy e-shopov, sú to B2C a B2B. B2C je business to customer, čiže prepojenie e-shopu, alebo taká forma e-shopu, ktorá je vlastne zameraná na predaj koncovým zákazníkom, v zásade bežným ľuďom. A neriešia sa tam, dá sa povedať, individuálne ceny pre týchto ľudí, ale sú to štandardné ceny, prípadne s nejakými zľavami alebo kupónmi, niečo na tento spôsob. Tam samozrejme môže byť nejaký vernostný systém, ale je to vlastne určené pre bežných ľudí, sú to klasické nákupy čohokoľvek, keď si zoberete od elektroniky cez oblečenie až po nejakú kozmetiku. Čo sa týka B2B obchodu, tak ten je zaujímavý takisto, pretože mnohí z vás proste máte obchodných partnerov a chcete im takisto umožniť pohodlne nakupovať nielen vtedy, keď máte pracovnú dobu štandardnú, ale proste večer, cez víkend. Takže vlastne B2B e-shop potom umožňuje vlastne
definovať tam priamo už dopredu, a to súvisí s importom z Ecosanu, že sa naimportujú organizácie, ktoré sú určené ako B2B partnery. Tieto organizácie môžu mať potom svoje vlastné buď zľavy alebo ceny, ktoré korešpondujú alebo vychádzajú z toho, ako je to nastavené v Ecosane, čiže buď máte zákazníckú zľavu, čiže odberateľskú zľavu, alebo máte tovarovo-odberateľské zľavy, alebo sú tam individuálne ceníky na jednotlivých zákazníkov, tak tieto ceny vedia byť potom prenášané tak, že každý zákazník môže mať svoju vlastnú cenu na tom e-shope, čiže keď on sa tam prihlási a je tam registrovaný, tak vlastne vidí tie vlastné ceny a podmienky. Takže je to, čo sa týka Ecosanu, tak z tohto pohľadu Ecosan v tom nerobí rozdiel. Ecosan čaká, čo si vlastne e-shop potiahne. Samozrejme, treba Ecosan nejakým spôsobom nastaviť, ale v princípe je Ecosanu jedno, či to je B2B alebo B2C a akým spôsobom ten e-shop s tými datami ďalej narába. Poďme si teraz pozrieť konkrétne veci, pretože dosť bolo obrazoviek, a pozrieme sa na nastavenie. Najprv vám ukážem to XML, čiže ja to tu asi takto celé najprv pozatváram. Pozrieme sa na nastavenie e-shopov najprv. Nastavenie e-shopov, keď chcete s nimi robiť, tak vlastne musíte si otvoriť číselníky a buď to zľava alebo zhora v module Oasis, a tam nájdete napojenie na webové obchody. Napojenie na webové obchody musíte mať zapnuté ešte predtým v moduloch. To znamená, že v prepojeniach by ste mali mať napojenie na webové obchody. Keď si tento zoznam otvoríte, ja tu mám už veľa položiek, ale vy by ste tam mali možno teda pravdepodobne žiadnu, tak povieme si najprv k tým XML súborom. Tie XML súbory, alebo teda definícia webového obchodu je vlastne napojenie na nejaký systém na nejaký e-shop. V princípe to ani nemusí byť e-shop, ale toto slúži hlavne pre e-shopy, a vyberáte si primárne typ. Čiže tu vidíte Visualforce Pro XML, to je ten starý, ten TechDoc spomínaný, potom ShopTet. Je tu aj nejaká staršia verzia PrestaShopu, a potom sa tu nastavujú vlastne aj nejaké ďalšie, nejaký Alzafit tam bol, ale to sú veci, ktorým sa nechcem venovať. Ecosan RAS, to je vlastne to API, to je to naše API, a NetBees, to je vlastne API pre e-shop od firmy NetBees Solutions. A Base je napojenie zase na API firmy, teda na API portálu Base. Čiže tam je potom opačný proces, že komunikácia sa riadi v Ecosane, čiže Ecosan pracuje s API pro portálu Base. Zatiaľ čo pri ostatných e-shopoch, ktoré sú cez API, čiže Ecosan RAS a NetBees, tak tam zase je API na našej strane, respektíve by bolo, keby ste si to nainštalovali, tak na vašej strane, na vašom serveri. A k tomu sa za chvíľočku dostaneme a vysvetlím to, ako to funguje, aby ste mali takú jasnejšiu predstavu. A výsledkom je teda potom to, že tú komunikáciu neriadi Ecosan ako v prípade Baseu, alebo v prípade XML súborov, ale riadi to e-shop. Čiže keď sa zaoberáme tým Visualforce Pro XML, dáme tomu e-shopu nejaký kód, nazveme si ho, názov nie je dôležitý, kód je dôležitý, povieme si za chvíľku prečo. Tu je adresár, kde sa majú ukladať tie súbory. Tie súbory je možné následne ukladať aj na FTP, čo je vlastne úložisko na nejakom internetovom serveri, ktorý podporuje protokol FTP. Tam by ste museli, alebo za našej pomoci by ste museli vyplniť vlastne okrem typu pripojenia
tak museli by ste zadať server, port, používateľa, heslo, FTP adresár, prípadne kľúč na pripojenie. Takže s tým teraz nejdeme ako manipulovať, ale prenieslo by sa to na internetový server. Pravdepodobne vždy to je nejaký server, na ktorý dovidí e-shop a e-shop si z neho tie súbory, ktoré vygeneruje vlastne Ecosun, vie potom použiť. A je tu niekoľko druhov tej komunikácie, čiže sú to hlavne skladové karty, tie sú určené na export, objednávky sú zase importná záležitosť, že importujeme objednávky a organizácie sú opäť export a potom sú tu ešte nejaké ďalšie, ktoré ale neplatia pre ten štandardnú komunikáciu XML, prípadne podľa služby, to sú už potom tie API veci. Takže keď máme skladové karty, tak my si vyberáme sklady, ktoré chceme exportovať na e-shop. Čiže na e-shope vlastne vy tým, že exportujete sklady, tak možno by ste sa spýtali, že prečo exportovať sklady, že či nestačí exportovať katalóg. Sklady sa vyberajú kvôli za jedno sortimentu, ktorý je na tom sklade, za druhé kvôli stavom, pretože dnes je už štandard, že sa na e-shope aktualizujú aj stavy nejakým spôsobom a uvádza sa teda dostupnosť na tých webových stránkach e-shopu, na tých produktových stránkach. Takže to je o skladoch, čiže vyberiete si sklady, ktoré chcete exportovať. Obrázky, potom rozdeliť po skladoch, exportovať iba platné karty, to sú už nejaké parametre, ktoré bývajú vždy dohodnuté potom aj s e-shopom, že ako sa oni budú na to pozerať. Tu sa vyberajú ceny, ktoré pôjdu do toho XML súboru, prípadne sa pridávajú odberateľské ceny z individuálnych ceníkov, prípadne sa pridávajú ceny vypočítané z odberateľských zliav. To je znova podľa toho nastavenia, či to tak chcete, či máte ten obchod, dá sa povedať, nastavený ako B2C alebo B2B. Tie odberateľské ceny, to sú všetko vlastne B2C a odberateľské zľavy sú to všetko B2C. Či B2B veci, to znamená, že sú to určené pre tých konkrétnych registrovaných obchodných partnerov. Toto máme vlastne nastavené, sú to ešte nejaké veci týkajúce sa tagov, ktoré tam majú, nemajú byť, to sú už také skôr drobnosti a spresnenia. Ako to funguje? Nadefinujete si tento e-shop a vlastne, keď ho máte takto nastavený, tak dáte spustiť. On sa spýta ešte, ktoré karty má odoslať, čiže buď všetky, alebo skladové označené, katalógové označené, alebo iba zmenené karty. A keď to vyexportujeme, tak nám teraz vyexportoval nejaký zoznam kariet. Môžeme si otvoriť priečinok s tými súbormi. Máme to tam, kde sme si to nastavili na tom D-čku na e-shope a vznikne to nám tu nejaká štruktúra, kde sú vlastne tie XML súbory a nejaké obrázky vyexportované. Čiže ten XML súbor potom vyzerá takto. Toto je klasická štandardná nejaká štruktúra XML, ktorý má nejaké tagy. Tieto technické veci vás ako principiálne až tak veľa nemusia zaujímať, ale len aby ste mali predstavu, že čo tam vlastne vzniká. Takže tu sa teda vyexportovali aj tovarové skupiny. Toto sa posiela tomu e-shopu. Viaceré e-shopy tomu XML súboru alebo XML súborom rozumejú a vedia s tými ďalej pracovať. Teraz vám ukážem, no dobre, a teraz vy si poviete, áno, no ale tak to budem spúšťať za každým ručne, keď niečo, a to ja musím. Nie, nemusíte sa o to starať vy. Napriek tomu, že je to súborový prenos, vieme to automatizovať a na to slúžia funkcie, ktoré vlastne vedia pripraviť tzv. Iný súbor. Tu si znova vyberiete ten rozsah, takže znova poviem, že všetky karty. A on mi vytvorí vlastne takýto iný súbor, ktorý mi uloží ku Ecosun Exe, čo je spúšťateľný program nášho Ecosunu. A on sa potom púšťa s takýmto parametrom. Pozrieme si to, ja to mám vlastne pripravené tu, že
Vy potom si urobíte buď to ikonu na ploche, alebo spustíte to nejakým iným spôsobom. Ja to pustím z príkazového riadku v programe Total Commander, respektíve, kde som, skúsme. Dobre, takže tu sme Ecosan, čiže ja to môžem pustiť z príkazového riadku. Takže Ecosan exe sa posiela s príkazom ini, web obchod 03 a vlastne môžeme sa pozrieť. Tu máme tie karty, takže ja tieto karty teraz vymažem, tie vyexportované a skúsime ich teda tam vyexportovať spustením tohto príkazu. Ako vidíte, nič sa zdanlivo nedeje, ale keď sa pozrieme sem, tak nám pribudli, v tejto chvíli nám pribudli vygenerované súbory rovnakým spôsobom, ako keby sme odtiaľto pustili vlastne to prepojenie. Toto je mechanizmus, ktorý vám vlastne umožňuje zavolať Ecosan s nejakými parametrami, ktoré povedia, že vyexportujú všetky karty podľa nastavenia prepojenia na webový obchod 03 a on spraví prakticky to, čo tam vlastne je zadefinované. My sa môžeme pozrieť, že nám tu sú tie iní súbory. V adresári ini pod Ecosanom tak vzniknú nejaké iní súbory. Tie iní súbory vlastne má nejaký kód, že web obchod kódy 03, výber má všetky karty, typ vlastne to už je nepodstatné a tu pod akým používateľom a akým dátovým prostredím to má bežať. Je to súbor, ktorý vám teda hovorí nejaký predpis, že čo sa má udiať. No, keby ste to chceli úplne automatizovať, tak na to slúži vlastne plánovač úloh. U mňa to je task scheduler alebo plánovač úloh. A vy viete vlastne vytvoriť pre komunikáciu s e-shopom, viete vlastne vytvoriť plánovanú úlohu, ktorá sa bude spúšťať v určený čas. Takže ono to by bolo potom, že export kariet na e-shop a tu by sme si povedali, že bude sa to spúšťať vtedy, keď napríklad, ja neviem, každý týždeň, pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, a vlastne o určenom čase, čiže napríklad ja neviem, dáme si, že sa to bude počítať o 02, o druhej v noci. Čiže začneme zajtra napríklad. Nebudem to celé spúšťať, len si ukážeme. Čiže o 2:00 každý pondelok, útorok, okrem víkendov, to bude sa spúšťať každý deň. Aká akcia sa tu má urobiť? Takže má sa naštartovať program. Ten program je vlastne Ecosan exe a parametre sú tieto naše parametre, ktoré sme mali tu si musíme dať celú cestu, takže ja to len ukážem, ako by to malo byť presne, ale s tým si možno nemusíte až tak lámať hlavu, tu sa musí zadať adresár a musí sa to celé nastaviť. Predpokladám, že toto vy nebudete robiť ako bežní používatelia, ale budú to robiť vaši správcovia úloh,
pozerám na správu úloh, správcovia serverov, a čiže takýmto spôsobom vy dokážete si zabezpečiť, aby sa vám pravidelne aktualizovali karty na e-shope alebo stiahovali karty z e-shopu. Celé je to zložitejšie, treba sa s tým pohrať. V tom plánovači úloh je to naozaj vec, ktorú musí niekto nastaviť a musí sa s tým pohrať. Keď to je dobre urobené, tak vlastne to bude chodiť pravidelne, bude to v poriadku. Ale nie je to úplne najlepší spôsob, ale dal som si za cieľ, aby som vám aspoň približne vysvetlil, že ako sa to teda správa. Dal som to tak sem, ale dal som to, neviem, kde som to dal teraz. Či som to ešte ani neuložil. Uložil som to. Dobre, s týmto sa nemusíme trápiť, proste viete si nastaviť túto vec a viete s ňou pracovať, takže myslím si, že tento mechanizmus plánovača úloh možno budete využívať, ale myslím si, že a odporúčam, že by ste skôr sa orientovali na to API. Čiže povedal som teraz, že akým spôsobom spustíme vlastne nejakú úlohu, napríklad export kariet, a tam bolo, že všetky karty. Ale pozor, nie sú to všetky karty. To, čo musíte urobiť ešte predtým, aby ste mohli tieto exporty robiť, a to znamená exporty organizácií a kariet, tak si musíte priradiť ku kartám toto nastavenie. Čiže keď sa pozrieme teraz na zoznam skladových kariet alebo do katalógu, tak máme v katalógu nejaké karty. Tuto je značka, že e-shop, že je táto karta na e-shope. Keď sa pozrieme na danú kartu, tak vidíme, že má zakliknutý na doplnkových údajoch webový obchod a vybraný, že ktorý. A tu je taká dôležitá vec, že vy môžete mať viacero e-shopov, napríklad máte extra definíciu pre e-shop slovenský a extra definíciu pre e-shop český. A chcete tam posielať tie isté karty, ten váš sortiment. Takže budete to mať potom priradené dvakrát, čiže napríklad, že to chcem posielať ešte na ShopTest, tak si ho len tam prikliknem. Takže toto je jednotlivé nastavenie webových obchodov, čiže určím, že táto karta ide na webový obchod. Ďalej, čo viem s tým robiť, je hromadne zaradiť a vyradiť z webového obchodu. Čiže ja poviem, že napríklad chcem označené, alebo môžeme teraz vybrať označené. A tieto označené poviem, že ako ich nastavím, a na označenom poviem, že chcem, aby to išlo na TechDoc. Takže zaradím. Po prípade sa dá, že pripojím k existujúcim, čiže najprv som mal e-shop slovenský, to bude 0,3, potom pridám 0,4 e-shop český, tak to prikliknem, že len pripojiť obchody k existujúcim. Takže takýmto spôsobom to viete urobiť hromadne, lebo mnohí z vás majú tisíce, možno aj 10 000 kariet, takže to ručná práca s tým určite nie je vhodná. Ono na druhú stranu, my podporujeme importy z Excelu a vlastne keď si zoberiem skladové karty, tak viem vlastne si zaradiť aj importom kartu na webový obchod. Takže tu by sa uviedol ten kód webového obchodu. V Exceli by bola tá 0,3, on by nám to dal na tú 0,3. Takže máme niekoľko spôsobov, ako hromadne nastaviť karty na to, aby komunikovali s e-shopmi. Tu by som možno povedal, že to je vec, ktorá je vlastne platná rovnako ako pre odosielanie cez XML, a tak rovnako je to platné aj pre komunikáciu cez API.
To znamená, že API s tým pracuje rovnako. Čiže keď ja tú kartu nedám na e-shop, tak keď si API vypýta karty, ktoré sú na e-shope, tak on mi vráti len týchto 2328 z možných 13 000. Takže je to platné aj pre jeden, aj druhý spôsob. Čo sa ešte dá posielať na e-shop a čo niektoré e-shopy podporujú, niektoré nie, ale v princípe vieme teraz vo všeobecnosti za prvé, vieme nastaviť, a toto sú varianty, to zrovna nechcem, vyberiem si nejakú kartu inú, viem posielať na e-shop obrázky, hej? Čiže na e-shop vedia ísť obrázky, to bolo vlastne aj v XML, aj v API je to k dispozícii. Pre NetBeans je tu 10 alebo cirka 10 parametrov, ktoré sú špecifické a používa ich len NetBeans. Tým sa dajú urobiť rôzne konfigurácie a spracovanie toho, ako by mali byť karty vlastne na tom e-shope potom zobrazené a podobne. Je tu popis pre e-shop. Popis pre e-shop je vo formáte Wordového textu, ktorý vlastne sa potom transformuje do HTML textu a ten sa posiela na e-shop. Toto platí pre API hlavne, takže môžete si tu vložiť nejaký popis, ktorý chcete mať na stránke. A potom niektoré do API to posielame, ale vy môžete využiť tzv. Parametre. Ja sa tu zmienim o parametroch, lebo parametre sú celkom dôležitá súčasť Ecosanu v zmysle e-shopov, pretože parametre sú vlastne filtračné kritériá, čiže môžeme si napríklad, že povedzme, že toto je elektronika, tak si vyberiem parametre za elektroniku a on mi tu vlastne nahodí údaje, čo sa týka elektroniky a povedzme, že povieme, že výrobca je, ja neviem, Xerox, vymyslím si, farba, môžem si vybrať z definovaných hodnôt, takže je čierna a modrá sú varianty v tomto prípade. Má to, vymyslím si, 14 kW, vodeodolné to je, má to 3 ampére a materiál je kov. Sú to samozrejme v tomto prípade nejaké nezmyselné údaje, ale keďže máme testovaciu kartu, tak sa môžeme na tomto ako trošku pozrieť na tie rôzne typy parametrov, ktoré sú k dispozícii. Tieto parametre, poznáte to z e-shopov, že viete, že napríklad televízory majú uhlopriečku, majú v podstate technológiu obrazovky, OLED alebo LCD a neviem rôzne a podobne, tak toto sú vlastne tie parametre, ktoré vy viete potom cez API poslať na e-shop a v tých starších dobách to bolo tak, že ste museli na e-shope upravovať tie parametre ručne pre dané produkty. Teraz ich môžete vlastne manažovať v Ecosane a prakticky máte potom možnosť vyhľadávania filtrácie podľa týchto parametrov komfortne riadené z Ecosanu. Na to slúžia aj hromadné zmeny parametrov, prípadne hromadné zmeny popisov a obrázkov vo vzťahu k teda Ecosanu, alebo teda vo vzťahu ku kartám a vo vzťahu k e-shopu. Takže vieme to spraviť hromadne, vieme si teda použiť parametre. Parametre sú znova modul, je to platený modul, ale oplatí sa, keď je vlastne prepojený e-shop a chcete to komfortne mať v jednom mieste. Ďalej, čo je veľmi dôležité, je, že častokrát to chcete rozdeliť do nejakého stromového členenia. My na to máme tzv. Multikategórie. Tie multikategórie fungujú tak, že vlastne vy tu máte, teraz tu mám škaredé multikategórie, lebo som sa s tým moc nehral, ale povieme, že povedzme bude nejaký filtračné, že povieme, že toto iba k notebookom a nejaká kategória nová, tak tu sú filtre, môžem si vytvoriť kategóriu, čiže dám si editačný mód, vytvorím
to som pod parfémami, to som nechcel. Tak si dáme takto, novú kategóriu, to som chcel. A tú novú kategóriu povieme, že to sú, povedzme, elektronika. A budeme si dávať ešte podkategóriu potrebná. A tu môžeme si dať ešte ďalšiu a tu si dáme napríklad tabeličky. Takže poviem to takto a uložím to na túto kartu alebo na viaceré. Môžem to uložiť zároveň na viaceré. Takže táto karta test bude teraz zaradená do chladníčiek. Ja keď si poviem, že napríklad chcem multikategórie filtrovať, takže chcem si dať vyhľadať všetky chladníčky, tak mi našlo vlastne chladníčky. Tie multikategórie sa potom posielajú na e-shop. Vy to môžete mať samozrejme vo viacerých kategóriách. Ja sa ešte vrátim k tomu ešte raz. Čiže je to vlastne nejaký filter k notebookom a elektronika spotrebná chladničky. Toto ide na e-shop, toto nastavenie, a e-shop podľa toho zase viaceré e-shopy, ktoré s tým pracujú a vedia s tým pracovať, tak na základe tohto urobia to členenie, ktoré poznáte na e-shopoch, že máte, ja neviem, presne elektronika, spotrebná chladničky, televízory, neviem a teda. Takže vy to viete znova riadiť z Ecosanu. Tu ešte pripravujeme stromový zoznam, komfortnejší k multikategóriám, že sa to bude zobrazovať v tomto ľavom paneli, ktorý vlastne je stromový a bude možné takýmto spôsobom s tou filtráciou potom narábať, že vlastne si pozriete tie kategórie. Teraz sú tu zobrazené iné kategórie, ale budú tu tie multikategórie a to je pripravované do konca mesiaca zhruba táto úprava, že sa bude robiť management multikategórií cez takýto vizuálny panel, ktorý bude súčasťou Ecosanu, teda súčasťou zoznamu kariét v Ecosane a bude zároveň slúžiť na to, aby sa vlastne dali karty do toho panelu, do tej kategórie priraďovať. Takže bude to nástroj, ktorý bude viac nápomocný pri komunikácii s e-shopmi alebo pri nastavení Ecosanu pre komunikáciu s e-shopmi. Teraz sa pozrieme ešte na číselník organizácií. Tam v podstate mám nejaké organizácie a nemám tu vytiahnutý stĺpec, ale opäť tu mám zaradenie do webového obchodu, čiže znova je tam podobný princíp, môžem zaradiť organizácie do webového obchodu. Je to o tom, o čom som hovoril aj pred chvíľočkou, že je to obchod B2B, čiže mám e-shop postavený aj na komunikáciu s obchodnými partnermi. No a vlastne tá komunikácia, aby bola naozaj len s tými partnermi, s ktorými chcem komunikovať, tak vlastne si zapnete webový obchod a zapnete si ten webový obchod, ktorý chcete. Čiže to nastavenie v tomto prípade som si vybral nastavenie pre organizácie a mám to zaradené. Čiže keď zoberiem, tak nemôžem to dať na tú trojku, lebo trojka exportuje karty, ale mám tu 44 organizácie a tá exportuje organizácie, je nastavená na export organizácií a tu je zase už len jeden parameter, že či má exportovať aj prevádzky. Ak teda má nejaká väčšia organizácia, váš obchodný partner, odberateľ, viacero prevádzok, tak možno to vie využiť potom. Takže toto sú vlastne hlavné parametre, ktoré sú vlastne pre XML. Keď si to zhrnieme, tak my vieme vlastne vieme teda Ecosan celý nastaviť, rozdelím to asi takto. Nastavenie je spoločné pre API aj pre XML. To znamená nastavenie kariét, nastavenie organizácií, nastavenie prepojenia s webovými obchodmi je samozrejme špecifické, ale tieto vnútorné nastavenia v katalógu
že ktoré karty tam idú, či majú parametre, či majú vlastne, tak to sú všetko dáta, ktoré potom na ten e-shop idú. Vo väčšine prípadov nie všetky dáta idú do XML, tam sa zachováva tá štruktúra staršia, tam nejdú všetky tieto parametre, tam nejdú a tak, čiže je to ten zastaralý spôsob. Už nie je veľmi rozvíjaný a podporovaný s výnimkou toho ShopTetu. No ale API, tam ide naozaj veľmi veľa vecí, takmer všetko a vlastne je to dobré naozaj sa zameriavať týmto smerom. Takže poďme sa teraz pozrieť na nejaký konkrétny príklad tej komunikácie e-shopu s API. Čiže teraz sa ja prepnem na reálne zobrazenie, teda reálny náš nejaký demonstračný, nie je reálny, ale je demonstračný e-shop, ktorý ponúka bicykle a doplnky a máme tu, počkajte, to som zase tu a chcem ale ísť teraz už inde, toto si vypnem, to nepotrebujem už, ale za to potrebujem toto. Čiže mám tu nejaký e-shop bicyklový a tento e-shop mi korešponduje s bicyklami, alebo s produktami, ktoré mám v Ecosane, čiže mám tu nejaký bicykel Cube Nature Pro Willow Green. No a keď sa pozrieme na ten produkt, tak je to vlastne Cube Nature Pro Willow Green je tento bicykel. Takže teraz, čo s tým všetko môžeme robiť a ako sa to API vlastne správa? Ja potom poviem trošku aj technicky, ale najprv to asi ukážem z tej strany, ako vie vyzerať taká komunikácia. Čiže pozrieme sa na ten produkt z takejto strany. Ja teraz mám tu nastavený počiatočný stav, ja tento počiatočný stav vynulujem. Takže mám tu okamžitý stav -1, lebo som ten bicykel vyskladnil už predtým a nejaké disponibilné mám záporné, teraz si dovolím ísť do záporu. No a keď sa pozrieme tu, tak ten bicykel stále vidíme, ale na pozadí prebieha nejaký manažment týchto. Ja to teraz urýchlim tým, toto je administratívne rozhranie e-shopu a ja vlastne tu mám nadefinovanú komunikáciu s API a tu je vlastne, sme na strane e-shopu toho, ktorý vidíme, ten predaj bicyklov, tak toto je vlastne od firmy SIM vlastne napojenie na PrestaShop. Tu je vlastne nejaká adresa toho nášho API a nejaké ďalšie parametre. No a my teraz vlastne len pustíme import a počkáme, kým úloha prebehne. No a teraz, keď sa pozrieme sem a dáme si refresh, tak zoznam produktov je prázdny, pretože tento e-shop je nastavený tak, že produkty, ktoré majú stav nulový, alebo záporne to je jedno nulový, tak proste sa nebudú na e-shope zobrazovať vôbec. Takže takýmto jednoduchým spôsobom sme dosiahli to, že ten produkt nám odtiaľ zmizol. Tak my teraz znova nastavíme počiatočný stav, dáme si, ja neviem, nejakých 10 kusov, ale zmeníme aj cenu. Pozrieme sa, že pohráme sa s tým a povieme, že tak nám zdražil bicykel na 700 €, čiže jeho cena bude 861. Máme uložené a znova pôjdeme, tu sa nám to ešte asi neobjaví, musíme spustiť, neviem, aký je tam interval, takže znova spustíme import. No. On potom robí sám import len zmenených údajov a podobné veci, ale takýmto spôsobom to funguje. Takže máme tu bicykel, ktorý stojí 861
61 eur, čo je naša cena, ktorú sme si nastavili vlastne pred chvíľočkou. Takže ako vidíte, tá komunikácia, ja tam púšťam ten import ručne, ale on tam prebieha každých pár minút, ale nebudem zdržiavať túto prezentáciu tým, že budeme na to čakať. Takže vlastne vidíte, že takto jednoducho sa aktualizujú produkty. Môžeme si ešte ukázať aj pridanie nového produktu. Takže je to ale vlastne tá istá metodika, čiže dáme si sem nejaké číslo, test, skupinu, ja neviem, môžeme ho dať sem, DPH je už 23, neviem, možno nejakú cenu tu nastavím predajnú, dáme, že toto bude nejaké 1000 eur, 1230. Ale pozor, teraz by sa mi tam nedostal, musím aj tu urobiť to, že v doplnkových údajoch ho zaradím na e-shop a zaradím ho vlastne sem. Keď sa tu pozrieme na prepojenie webových obchodov, tak tu máme len jeden. Je to vlastne to prepojenie na API. Posielam tam hlavný sklad a cenu 1. Objednávky potom importujem, to si ukážeme za chvíľočku, akým spôsobom importujeme objednávky. No a čiže toto máme, ideme do administratívneho rozhrania, opäť spustíme import. Pozrieme sa do produktov v administratívnom rozhraní. Pribudol nám bicykel taste. Je tam kategorizácia nastavená ručne alebo cez multikategórie. Neviem presne, ale viem si to nastaviť teda aj tu. Čiže viem si tento bicykel zaradiť do nejakej kategórie. Čiže dám ho medzi ďalšie zaujímavé produkty napríklad. No a teda bicykel mi sem prišiel, prišla mi sem cena, čiže mám všetko, čo v zásade potrebujem, ale všimnite si, že je tam preškrtnuté oko, lebo znova tam nemám stav, takže OK, musím sa vrátiť k tomu, že buď ho nakúpim, alebo teraz pre jednoduchosť mu nastavím cez Alt počiatočný stav. No a keď na e-shope dáme znova nastavenia, importy, import. Takže pozrieme sa teraz na produkty. Očko sa nám už objavilo a vlastne máme možnosť teda týmto spôsobom. Nemáme tam ešte obrázok, to si ukážeme. Môžeme ten obrázok tu pridať, len neviem, či tam nejaké obrázky mám. Zatiaľ pôjdeme bez obrázku. Čiže my, keď si dáme ďalšie zaujímavé produkty, tak je tu nejaký bicykel test, nám tu pribudol ako ďalší produkt. Takže ono vlastne, ako vidíte, naozaj to prepojenie potom je automatické. Ono to vlastne vám naozaj aktualizuje veci samo na pozadí. Vy sa nestaráte, EcoSan nemusí vôbec bežať. Nám teraz tam EcoSan beží len preto, že s ním robíme ako nejaké operácie, ale on na to, aby sa zaktualizovali veci, tak EcoSan vôbec nemusí bežať. E-shop si môže načítať v noci údaje, je to jedno. Ak by ste chceli vidieť vlastne, že ono to je technicky spustené ako webová aplikácia na serveri zákazníka, čiže vo vašom prípade by to bolo na vašom serveri. Na vašom serveri musí bežať webová aplikácia, toto je to API a to API vlastne sa stará o tú komunikáciu, vy tam máte prakticky niečo neviditeľné, nejaký serverový proces, ktorý vám bude bežať na vašom serveri. Tento server vlastne spravidla inštalujeme my, to je aplikácia,
volá sa to IIS, Internet Information Server, a vyzerá to nejako takto, to užívateľské rozhranie. Ja vám tie technické veci vás tým nechcem zaťažovať. Je to len o tom, a teraz to ukážem zase z iného pohľadu, že keď sa pozrieme na webovú stránku tohto internetového obchodu, tak vlastne sa dozvieme informácie, neviem, či mi to tu teraz zobrazí, áno, zobrazilo tak nejakú základnú stránku, ale čo je dôležité, tak potom je pre vývojárov k dispozícii EcoSunrise API dokumentácia. Tu sú popísané všetky produkty, ktoré sa vlastne, a všetky tie volania, že napríklad tu je vrátiť zoznam všetkých katalógových produktov s nastaveným príznakom webového obchodu zo zadaného dátového prostredia, ktoré boli vytvorené alebo zmenené po zadanom dátume. Hej, to je tá aktualizácia, čo som hovoril, že proste si ten e-shop potom volá tieto funkcie a načítava dáta, ktoré potrebuje. Tu vidíte, že môže si načítať konkrétny obrázok, zoznam cenníkov, disponibilné okamžité množstvo a teda. Celý rad vecí tu je, s ktorými vie vlastne to rozhranie spolupracovať s tým e-shopom. Takže toto je vlastne technicky len toľko, aby ste mali predstavu, čo potrebujete mať na vašom serveri. Aby to fungovalo, tak poviem len jednu vec, musíte mať pevnú IP adresu, aby ten e-shop vedel stále, že platí táto adresa, z ktorej ja dostávam údaje. To API musí byť nainštalované na vašom serveri preto, aby to videlo na EcoSun a na databázu EcoSunu, teda aby vedelo čítať data. Preto to API musí byť u vás. Keby to API bolo niekde inde, tak vy by ste museli mať otvorenú komunikáciu v databáze, čo v dnešnej dobe vôbec nie je dobrý nápad, pretože dochádza ku veľa hackerským útokom a celé by to hrozilo nejakým problémom. Naviac tá komunikácia by sa spomalovala, alebo by išla cez 2 servere. Moje a naše odporúčanie je, aby ste to mali u seba a aby ste mali ochránené vlastne nejaký hackerský útok, lebo aj na tento webový portál váš, na to API, môžu byť vedené nejaké útoky, tak sa to robí spravidla tak, že sa vlastne na tej konfigurácii internetového routera vašej siete nastavia povolené IP adresy, z ktorých môže ísť komunikácia. To znamená, že napríklad sa tam nastaví len e-shop a Sunsoft, dve firmy, ktoré môžu komunikovať s vašim API rozhraním. Takže vtedy je to bezpečné. Takže trošku aj k tomu, lebo tá kybernetická bezpečnosť je dneska naozaj veľmi dôležitá téma a je dobre to spomenúť, že treba sa tým zaoberať. Takže už sme si dokázali zaktualizovať e-shop, poďme si teraz niečo predať. Čiže pôjdeme na ten cube, predáme si jeden cube, si dáme do košíka, áno, a dám si aj ten testovací produkt, ten si takisto pridám do košíka. Takže vlastne mám 2 produkty v košíku, dokončím nákup a dobre, zadám meno, napríklad si tu dám Jozef Mrkvička. Ulica napríklad Ulica 44, 27, Kubín. Túto si dáme jedno. Mám svoju adresu, aby to nešlo náhodou niekde inde nejaká notifikácia. 0905 112. Potom sa tu môžu naklikať. To je klasický nákup na e-shope, nebudeme sa... Je to demo, tak preto tie všetko sú ako keby v nulových cenách. V reále by tam boli samozrejme tých 2091 €. No, súhlasím.
objednávka s povinnosťou platby. Toto teraz preskočí všetky kroky. Je to ako keby ste zaplatili, alebo sme zaplatili za tento nákup, čiže odoslali. Vaša objednávka bola prijatá, čo skoro bude spracovaná a teda. Fajn. Pôjdeme tu do objednávok a naskočil nám Jozef Mrkvička, ďalší záznam v objednávkach, čiže vidíte, bolo to okamžité. Proste tam, pokiaľ nie je technický problém, tak okamžite vám do systému pribudne nová objednávka. Dobrá prax je oddeliť si tie objednávky iným typom, ako keď ich zapisujete ručne, takže odporúčame tam dávať nejaký napríklad 400E typ dokladu, aby ste ich vedeli ľahko rozlíšiť. No a proste máte presne, tu vidíte, že objednané v cene, je tam tá cena 2091 €. Položky sú tie dve, bicykel test a to. Čiže máte zapísanú objednávku, môžete s tou objednávkou ďalej pracovať. Z objednávok, kedysi v starom programe bola možnosť len načítavať do faktúry objednávky, odtiaľ to vieme vytvoriť priamo faktúru a dodací list z objednávky, takže len kliknutím na to aktuálny záznam a mám vytvorený fakturačný doklad, skontrolujem Jozef Mrkvička, vytvorená faktúra. Odtiaľ to už je len krok k tomu, že otvorím PDF a pošlem ho mailom. Neviem, v podstate tu už je to potom vec. Pre niektorých zákazníkov sme robili aj automatizácie, že sa to posielalo nejakým spôsobom automaticky, ale je to prakticky záležitosť už potom dohovoru, akým spôsobom to chcete používať. Samozrejme, tomu by mal predchádzať nejaký krok, že tú objednávku niekto naozaj reálne vyskladní. A tam, ja som mal pred mesiacom alebo dvoma, som mal sériu prednášok o automatizácii Ecosanu, kde som hovoril o tom, že je fajn, keď z tej objednávky vygenerujem nejaký doklad, ale ten doklad potom ide na vyskladnenie cez mobilného skladníka, objednám si prepravcu a vlastne takýmto spôsobom expedujem daný tovar. Čiže naozaj dnes to spracovanie cez ten e-shop ide takým spôsobom, že vy potrebujete automatizovať aj tie ďalšie kroky, lebo toto je veľká automatizácia, že máte prepojený e-shop cez API a prakticky máte bezstarostnú tvorbu dokladu objednávok, alebo nie že bezstarostnú, ale bezprácnú tvorbu objednávok a hlavne tá objednávka je v súlade s objednávkou z e-shopu, čiže presne sedí, je to technicky ten istý doklad, tie isté čísla sú tam. Keby došlo k nejakému problému, že je zle niečo spočítané, tak buď to odmietne, a to je práve tá komunikácia onlineová, že Ecosan to odmietne a takú chybnú objednávku proste nenaimportuje a je potom potrebné na e-shope z nejakých logov alebo z nejakých informácií zistiť, že čo sa stalo a nejak to riešiť. Po prípade, ak je menší zaokrúhľovací rozdiel, tak on vygeneruje tú zaokrúhľovaciu položku. Takže Ecosan sa postará teda API Ecosanu sa postará o to, aby tá objednávka tam buď prišla dobrá, alebo tam neprišla vôbec. Takže toto je fajn, lebo môžete sa na to spoľahnúť. Ďalšia vec je, že to spracovanie celé potom vie naozaj prebehnúť automaticky. Viete si vygenerovať rýchlo doklady, viete ich vlastne za pomoci ďalších našich systémov, podsystémov vyskladniť, skontrolovať, prípadne zabaliť, objednať tú prepravu, nalepiť tam štítky od prepravcu, znova tam využívame prepojenie cez API, napríklad na Chameleon, odkiaľ sa vlastne objednáva preprava. Takže dnes je svet prepojený, a my tie prepojenia podporujeme, aby ste nemuseli robiť prácu, ktorú dokážu robiť stroje. Takže to je vlastne to by som povedal, to nosné k tomu, že máme tu naozaj možnosť a vieme automaticky narábať s prepojením Ecosanu a e-shopu a vieme vlastne vám v tejto veci pomôcť tým, že vám dávame k dispozícii
celý sortiment funkcionalít v Ecosane, ktoré súvisia s e-shopom. Dávame vám k dispozícii cez našich partnerov veľa možností, ako si vybrať ten vhodný e-shop, či už štandardizovaný alebo urobený na mieru a prepojiť ho kvalitne s Ecosanom. A vlastne máte týmto pádom k dispozícii celý rad možností, ako konkurovať aj veľkým hráčom s malou firmou. Pretože poznám veľa prípadov, kedy malá firma má veľmi kvalitný a pekný web, myslím e-shop, a tým pádom vlastne sa vyrovná alebo ľahko konkuruje aj väčším hráčom. Samozrejme, na to, aby bola firma konkurencieschopná v tomto prípade, tak musí byť aj zabezpečená tá správna forma a rýchly spôsob vybavenia objednávok, čo súvisí práve s tým, že viete tam zapracovať mobilného skladníka, objednávanie prepravy a vlastne ten manažment tých dokladov vlastne tým pádom urýchliť. Je s tým spojených takisto niekoľko vecí, že my napríklad, pokiaľ zákazník na internete nezaplatí v hotovosti, myslím tým cez platobnú kartu alebo cez PayPal alebo Google Pay, tak zaplatí cez účet, tak vtedy, keď sa to správne nastaví, tak vám príde objednávka s formou úhrady. Štandardne vám príde s formou úhrady online zaplatené. To znamená, že na faktúru sa potom, pozrieme sa aj, či je to tu nastavené. Nie som si istý, či to je nastavené už tu. A keď si dáme náhľad. Tuto to nie je nastavené, lebo ten príznak asi odtiaľ neprišiel. Ale kebyže príde forma úhrady online zaplatené, môžem ho nastaviť ručne a môžeme sa na to pozrieť, tak potom vám píše aj na faktúru príslušný, tu je doprava osobný odber, to nám prišlo. Forma, platobná karta, OK, čiže online zaplatené a teraz, keď si pozrieme náhľad, tak vám píše zaplatené neuhrádzať. Máte ako vlastne, pošlete zákazníkovi teda faktúru, ktorá je kompletná aj so sumou, lebo to nebola robená k tomu zálohová faktúra, ktorá sa vysporiadávala, ale táto faktúra už bola uhradená dopredu vlastne cez tú objednávku a vlastne týmto spôsobom dochádza k tomu, že vlastne vy máte peniaze hneď a na tej faktúre to máte uvedené a vlastne platba sa potom už len spáruje s danou faktúrou, keď príde vlastne na váš bankový účet. Tam znova spomeniem automatizáciu, a to bankové API, čiže prepojenie zase cez API z bankov, kde sa automaticky vedia načítať výpisy a aj automaticky napárovať. Takže vlastne už sa dostávate do takej roviny, že naozaj za vás systém robí všetko, čo je potrebné alebo čo je možné, aby ste mali čo najmenšiu prácnosť pri spracovaní týchto dokladov. Hlavne to človeka ako odbremeňuje od toho, že sa musím niekde pracne prihlasovať na nejaký portál, niečo tam vyplňať, niečo tam robiť, potom niečo exportovať, importovať. Tieto kroky všetky zdržujú, sú rutinné, sú zbytočné, takže ich nahrádzajú tie API rozhrania. Takže ja už len spomeniem, že vlastne to nastavenie tej objednávky, keď príde z toho e-shopu, tak je to 400e, to je to, čo som hovoril, že bolo fajn, že mať ako nejaký iný typ, že napríklad e-shopový typ špeciálny. Na aký sklad to má zapisovať?
Po prípade, ak tento sklad nie je, tak tu viete napísať ďalšie čísla skladov, na ktoré to má ísť. Prípadne sa dajú rozdeliť položky podľa stavov, to znamená, že ak mám viac skladov, tak potom, že mám 10 kusov na hlavnom sklade a 10 kusov na vedľajšom sklade, a niekto si objedná 14, tak to vie dať na 10 kusov z hlavného skladu a 4 z vedľajšieho a podobne. A to sú už také drobnosti. Ešte by som sa dotkol toho, že vy môžete si tu meniť stav objednávky, že napríklad na expedovaná alebo nejakým spôsobom čaká sa na tovar napríklad. A tento stav, teraz vám to neukážem, ale tento stav sa vie takisto prenášať na e-shop. E-shop si vie stavy objednávok čítať a zákazníci, keď sa prihlásia na ten e-shop a vidia svoje objednávky, tak vidia aj ten stav, ktorý sa tam vlastne z Ecosanu dostal. Tieto veci, stavy objednávok vieme automatizovať, robíme to na mieru, lebo každý to chce inak, za iných okolností to chce meniť, ale za pár hodín programovania vieme urobiť vlastný model toho procesu automatizovaného zmeny stavov objednávok. Napríklad podľa toho, že keď sa z objednávky spraví dodací list, tak sa nastaví stav, ja neviem, pripravuje sa, keď sa už z toho spraví faktúra, tak sa dá, že je pred odoslaním a keď sa objedná preprava, tak sa dá, že je to expedované. Hej, takže prípadne, keď príde úhrada k faktúre, tak sa povie, že objednávka je finálne vybavená. Existuje celý rad možností a scenárov, kedy sa to takýmto spôsobom dá automatizovať. Takže dá sa povedať, že týmto pádom som vyčerpal našu dnešnú tému webinára. Krútili sme sa len okolo e-shopov. Keď to znova ešte na chvíľočku zopakujem, tak prakticky máte možnosti XML, ktoré sú, by som povedal, zastaralé. Dôležité je možno myslieť, ak by ste chceli ísť na ShopTet, takže budete musieť používať zatiaľ XML. Potom sú tu podporované e-shopy cez API, ktorých je celý rad a naozaj vlastne vám vedia urobiť e-shop na mieru a Ecosan zase s týmito e-shopmi spolupracuje. Možno by som tu upozornil, že nie vždy u všetkých e-shopov všetky funkcionality sú podporované, ale spravidla sú tvorcovia e-shopu aj naša strana naklonení tomu a vieme to robiť my určite, že upravíme napríklad údaje, že zákazník povedal, a ja by som tam ešte potreboval posielať vedľajšiu mernú jednotku, tak tam tú vedľajšiu mernú jednotku pošleme a e-shop ju niekde zobrazí ako variantnú vec alebo čokoľvek. Takže vieme podporovať aj zákaznícke úpravy, aj pri komunikácii s e-shopmi a e-shopy to robia takisto. Takže v tomto okamihu teda zastavujem zdieľanie a dávam priestor na otázky a odpovede. Ak máte niekto k tomuto nejakú otázku, tak môžete cez chat v Teamse mi položiť nejaké otázky. Možno, kým si niekto rozmyslí otázku, ak niekto má, tak možno poviem takú vec, že keď budete plánovať e-shop, tí, ktorí nemáte ten e-shop, tak treba rátať s tým, že personalizovaný e-shop, teraz nehovorím o ShopTete, ktorý stojí 150 € alebo 100 € mesačne, tak tvorba takého e-shopu štandardizovaného je od 2000, možno 2-3 000 € vyššie, ale pokiaľ to chcete prispôsobiť, customizovať nejakým spôsobom a podobne, tak, alebo ho mať vyslovene na mieru, tak treba rátať s položkami ďaleko vyššími. Už sa to ľahko prehúpne cez 5 000, aj cez 10 000. Závisí od toho, čo od toho e-shopu všetko potrebujete. Ale pri tomto poviem aj B, že
keď si zoberiete, že máte jedného obchodníka, povedzme, máte na ňoho, vymýšľam si, mzdové náklady 2500 eur, strelím, tak to máte 30 000 ročne. E-shop vám vie nahradiť niekoľko obchodníkov, keď ho máte dobre urobený, takže investícia do e-shopu, vymyslím si, 15 000 eur je vlastne polročný plat jedného obchodníka. Takže samozrejme ľudskí obchodníci nikdy v takých mnohých firmách nebudú nahradení e-shopom, ale e-shop ich doplňa a vie naozaj zobchodovať možno celý rad menších zákazníkov a za de facto nie veľké peniaze v porovnaní s týmto. Takže je to skvelý doplnok k obchodu a teda kto v podstate máte teda tú obchodnú činnosť, tak dúfam, že som vám dnes poskytol informácie a inšpiráciu k tomu, že ako by to mohlo v vašej firme potom vyzerať. Máme tu otázku. Ak si označím objednávky v číselníku, napríklad nejaké číslo a chcem z toho urobiť faktúru, mala by byť samostatná z e-shopu, tiež mi označí a fakturačné číslo. Vy si viete napárovať na danú objednávku, si viete napárovať daný typ faktúry. Takže áno, viete potom rozlíšiť, že z e-shopových objednávok mi vznikli e-shopové faktúry a viete mať pre ne zvláštne číselné rady. Takže áno, je to možné. Ďalšia otázka. Dobrý deň, prosím vás, kým nemáme API, tak neviem nastaviť e-shop. Neviem nikde nájsť prepojenie nášho e-shop, ani nevidím nikde nič, čo s tým súvisí. Aj keď nemáte API, tak e-shop viete nastaviť, ale musíte si zapnúť prepojenie na e-shop v moduloch. Čiže ja to ešte raz vyzdielam tú obrazovku a vrátim sa k tomu, čo som ukazoval, aby som to pripomenul. Takže keď sa vrátime, napríklad môžeme ísť sem. Toto som dostal do môjho vývojového prostredia. Takže máme tu moduly a vy musíte mať zapnutý modul napojenie na webové obchody. Pokiaľ tento modul nebudete mať zapnutý, tak nebudete vidieť tie e-shopové parametre žiadne. Mám tu ďalšiu otázku. Môžete prosím ešte raz ukázať, čo treba nastaviť, aby pri forme úhrady online zaplatené automaticky sa to prejavilo na vystavenej faktúre ako neuhrádzať už zaplatené? Jasné, ukážem. To najrýchlejšie ukážem tu. Čiže to bol ten Jozef Mrkvička. Je to forma úhrady. A formu úhrady namiesto platobnej karty treba dať online zaplatené. Tento online zaplatené, táto forma úhrady, iba táto jedna forma úhrady, teraz to nastavujem na objednávke, čiže mal by som ísť asi na faktúru, aby ste to videli na faktúre priamo, tam sme to zmenili, lebo ono to prišlo ako platobná karta. Tu máme formu úhrady online zaplatené a táto forma úhrady online zaplatené teda spôsobuje to, že pri tlači nám to píše tú formulku zaplatené neuhrádzať. Zatiaľ, čo nejaká iná forma, pozrieme sa napríklad na inú faktúru, ktorá má platobnú kartu, tak pri platobnej karte, pri štandardnej forme inej úhrady to nepíše. Čiže tam sa potom ako štandardne očakáva tá úhrada. Máme aj, ďalšia otázka, funguje aj s e-shopom Posky. Robili sme aj z Posky. Máme tu nastavenie prepojenie s webovými obchodmi. Máme, kde som ho videl, tu je, máme aj prepojenie z Posky, ale bude to cez XML súbory. Čiže nie cez API. Tu je ďalšia otázka. Dobrý deň, máme e-shop ShopTet Premium. Viem to prepojiť cez API? No, tu v tomto prípade my to API na ShopTet v tejto chvíli nemáme urobené, ale
Čakali sme, poviem popravde, že kedy sa nám objavia zákazníci s týmto prepojením na API a určite ho budeme dorábať. To prepojenie, zatiaľ vám termín nechcem povedať, musím to naplánovať, ale určite bude aj ShopTet prepojený cez API. Aha, tu je otázka, aby ShopTet používal API, koľko to prosím stojí mesačne? Ja som mal informáciu spred možno roka alebo 400 € cirka mesačne, ale asi bude treba so ShopTetom komunikovať, aby vám povedali aktuálnu cenu. Určite to má možno aj nejaké varianty, takže nepredávame ako keby tieto služby, takže treba s nimi sa spojiť a popýtať si cenovú ponuku alebo zistiť cenu. Takže keď dokončím to, čo som začal, že vlastne viete sa na nás obrátiť s tým, že potrebujete prepojiť e-shop. Je to už dlhodobo používaná funkcionalita, rozširuje sa, takže vieme robiť aj riešenia na mieru. Za pomoci toho API vieme dokonca prepájať aj iné weby. Napríklad máme špeciálne nastavenia alebo špeciálne úpravy, že pri zavedení objednávky sa napríklad zavedie aj nejaká úloha do nášho systému Pro, kde vlastne bude mať nejaký pracovník na sebe úlohu, že má riešiť objednávku alebo niečo s ňou. Takže sú také rôzne špecialitky, alebo pre niektoré e-shopy posielame faktúry na e-shop, že ich vlastne vytlačíme, alebo teda oni automaticky pri uložení dokladu sa vytlačia do PDF, uložia niekde na disk a odtiaľ ho potom e-shop tie faktúry vie poslať e-shopu, keď si ich e-shop popýta. To znamená, je to prepojenie znova cez API a slúži na to, že niektoré e-shopy zobrazujú zákazníkom aj faktúry ku objednávkam, aby si ich vedeli napríklad stiahnuť a vytlačiť. Takže aj toto Ecosan vie prostredníctvom API aj takéto veci, čiže není to obmedzené len na karty, objednávky a také základnú komunikáciu, ale v zásade čokoľvek. Čiže vieme vám doprogramovať aj do API veci. Čiže v podstate my sme pripravení vám urobiť aj zákaznícke úpravy do API na mieru, ktoré sú úplne oddelené od e-shopu. Jeden príklad, ako som už uviedol, je to vlastne pridanie nejakej funkcionality k e-shopovej objednávke, ale môže to byť aj niečo úplne oddelené. Napríklad to môže byť, a viem, jedna firma to používa, že napríklad si zobrazuje určité údaje o zamestnancoch na internom webe cez API. Takže môže to byť z akejkoľvek tabulky, alebo z akejkoľvek agendy našej. Dobre, myslím si, že sme sa pomaličky dopracovali k stanovenému času. Takže ak už nie sú žiadne ďalšie otázky, tak ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za účasť, za pozornosť a dúfam, že si z tohto webinára odnesiete nejakú informáciu alebo inšpiráciu a potom sa nám ozvete. Ďakujem pekne, prajem príjemný deň.